Dobrý večer. Určite vám táto pieseň zarezonovala v srdci. Ja keď som bola malá, všetci moji rovesníci zbierali C-čka, ale ja som zbierala jeho plagáty. Určite už všetci viete, o kom je reč. Ikona slovenskej aj českej pop music, idol mnohých zvlhnutých žien, ale nie len v očiach, pravda? 10-násobná hrdlička, víťaz bratislavskej líry v 60. rokoch. Jednoducho sex, idol mnohých mužov, detí aj psov, no skrátka samotný žibromý Mirka, nazývaný aj Meky. Zdravím všetkých people, zdravím aj teba Bon Jovi z LA. No ja keď som ti bol v tom LA... No dobre, Meky, to nám porozprávaš neskôr. No, som rád, že som sa sem vôbec dostal inak akože dnes Berný. Nakoľko mám teraz ten koncertný, no, jak sa to povie, ten kábel, áno, very well, no. Meky, chcel si povedať koncertnú šnúru. Áno, very well, Berný. Mám teraz tú koncertnú šnúru od Tačer k Dunaju. Jak si povedal Jozef Ráš, Jožko, pozdravujem inak, že ty ale, keď som bol v tom LA, tam tie také baby boli, no. No dobre, Meky, stop o LA. O tebe je známe, že máš rád také live koncerty. Čo ťa na tom najviac fascinuje? No, mám rád tie unplugged koncerty. Meky, chcel si povedať unplugged. Ja, jasné, ešte, že ťa tu mám, baby. Ale keď som bol v tom... Ale nie, LA už nie, to dnes nie je naša téma. Ale nie LA, ty, ale v Redute, ne. Tam som spieval s legendárnym Dušanom Grunom. Duši, pozdravujem. Či Páli Havel to bol? No, spievali sme to v zaslepených uličkách, ty kokso. Všetci skandovali, tlieskali, standing ovation, až mi chrbát prešiel po mraze. Meky, a teraz načneme tak troška z iného súdku. Prečo si vlastne Meky? Máte doma mäkkú vodu, alebo ako to vlastne vzniklo? Keď som bol v tom LA, môj kamarát Adam Briansný hovorí: ty Meky, počuj, slovo milovať by sa malo písať s veľkým a tvrdým ako milovať, chápeš, ne? Pretože s malým a Mekým to proste nejde. No a odtedy mi to proste nejako zostalo. Zaujímavé, Meky. O tebe je známe, že si milovníkom exotických krajín. Naposledy si bol napríklad v Poľsku. Čo si tam kupoval, gránko, krovky, alebo nebodaj si bol v koncentráku pozrieť? Ale ne, išiel som tam do cukrárne, ne, a pýtam sa: máte večerník? A vieš, čo mi ten kokos polsky povedal? Že áno. Tak mu vravím, že tak daj mi punčový rez. Punčový rez, Meky, ale dúfam, že si nešoféroval. Ale čo, ja som tam bol na bicykli. Jak by povedal môj kamarát Páli Hama, Páli, zase pozdravujem. Bicykel je moja láska. Krátke správy na Rádius Express. Dnes s Donou a Norou. Z domova. Tréner slovenskej hokejovej reprezentácie Jan Šilc zistil, akým spôsobom môžu naši chlapci na tohtoročných majstrovstvách vyhrávať. Jednoducho z nich urobí dychovku. Anorexia zachvátila Slovensko. Nádený slovenský maratónec Igor Pišišvor sa včera predpoludním na košickom maratóne pretrhol na cieľovej páske. Agentúra Reuters uviedla dôležité informácie z ukrajinských domácností o prekonaní plynovej krízy. Polovica domácností v tejto nepriaznivej situácii varila fazulu a šošovicu, čím sa im podarilo vyhriať domácnosti na veľmi vysokú teplotu. To spôsobilo krach tepelných spoločností Nobasil. Správy zo sveta. Americký prezident Barack Obama vyhlásil pre časopis New York Times, že sa chce nechať preoperovať na belocha. Citujem: už viac nechcem, aby si ma ľudia na lyžarských svahoch mierili s hovnom. Robert Fico na to prudko reagoval a okamžite mu poslal SMS, ktoré argumentoval, že pohoršuje mladých. Vraj aj výkal je produktom združenej kooperácie ľudskej činnosti. A ja ďakujem svojim kolegom za krátke správy. A my sa späť vráťme k nášmu hostovi Mekymu. Meky, ešte raz tej tvojej cestovateľskej vášni. Minulý týždeň sa vrátil z Kosova. Povedz nám, Meky, akí sú tam tí ľudia, ako sa tam majú?
No, bombovo, hehehehe. Ja mám inak rád takýto čierny humor. Jak hovorí môj kamarát Marika Gombitová, Marik, pozdravujem. Čierna zoštihluje, hehehehe. Áno, tak to môžem potvrdiť. V Čechách si po Kájovi Kogotovi najväčšia taká ikona popovej hudby. Naposledy o tebe médiá ale šírili také informácie, že si sa v bare veľmi odviazal a spôsobil tam nejakú tú miestnu roztržku. Povedz nám, ako to vlastne všetko bolo. No médiá o tom popíšu, že však no. No bol som v bare a pýtal som si jednu whisky. A ten kokos barbán sa ma pýta, že Škótsku. A ja, že nie, bez kocky, ty fagman, ty koky. Meky, ja ti ďakujem, že si prijal pozvanie do našej relácie. Verím, že ostaneš aj naďalej takouto kapacitou slovenskej hudby a konečne prerazíš aj v tom LA. Ty už si môžem dať dole ten mikrofón, kurník, bo už som myslel, že sa tu poštím. Ešte stále vysielame. Tak teda, nalete si nás aj o týždeň. Hosťom našej relácie bude čierna ovca slovenského showbiznisu Ibi Fajka. Tu on sem príde, ty kuchlo, hehehe. Inak ja som ešte online, ty Páli Hamel, počuj, zajtra ma čakaj o 7:30. Neviem, či to stihne, svakneme to rýchlo, hej? Čau, very well, hehehehe. Chcem ísť ešte do Pandorfu, raňajky, obed, a teda raňajky, ježiš, som z teba občas zblbnúci, stvakneme, to bude fajn. Do piče, rýchlo to stvakneme.